Volám sa Juraj Tomka, som huslista, primárius sláčikového kvarteta Mucha Kvartet. Pedagogicky pôsobím na konzervatóriu v Bratislave, na Vysokej škole muzických umení a taktiež v Slovenskom mládežníckom orchestri. V prvom rade chcem udržiavať svoju hráčskú formu a preto sa venujem cvičeniu stupníc a etúd a príprave koncertného repertoáru, ktorý tento rok plánujem predviesť, či už s kvartetom alebo solovo. Cvičím takmer každý deň, snažím sa nehrať až tak dlho, ale hlavné je pravidelne. Chcel by som sa krátko povenovať problému rytmizácie. Je to spôsob cvičenia rytmu a synchronizácie oboch rúk, pravej a ľavej, a presného dopadu prstov ľavej ruky na hmatník. Týmto spôsobom rytmizovania môžeme si rozdeliť tri noty na rytmy v rôznych dĺžkach, čiže dlhá, krátka, krátka, dlhá, dlhá, krátka, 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 dlhá a tak ďalej. Potom si zoberieme napríklad ešte model dlhá, krátka, dlhá. No a na záver by sa mal dostaviť rytmický výsledok hladkého hrania cez struny. Slovenská filharmónia poriada koncerty bez publika. Mal som tu príležitosť hrať na jednom z nich s klaviristom Marošom Klátikom. Náš program bol zložený z husľových sonát Claude'a Debussyho a Leoša Janáčka. Máme tento rok aj s kvartetom plány väčšie hrať sláčikové kvarteta Ludwiga van Beethovena. Je teraz na každom z nás, aby sme svoj part naštudovali solovo. Čo môžem robiť sám? Študovať tieto kvarteta z hľadiska môjho partu a študovať partitúry. Je to veľmi dôležité mať partitúru z toho istého vydania. Odporúčam na Beethovena vydanie Berenreiter a taktiež vydanie Henle, ktoré sú dobré kvôli správnej dynamike a artikulácii, ktorá je veľmi dôležitá pri interpretácii klasicistických diel. Ako pedagóg sa venujem učeniu online. Sa musíme oveľa viac koncentrovať, aby sme dokázali v tom obmedzenom internetovom prenose sprostredkovať tie najpodstatnejšie informácie o hre na husliach. Osvedčil sa mi aj spôsob posielania nahrávok. Tým, že žiak si nedovolí poslať len tak hociakú nahrávku, je donútený lepšiemu výkonu a v podstate sa týmto sám zdokonaluje. Aby si presne vedela, v ktorej polohe si. Bol som vyzvaný k revízii huslovej metodiky od Williama Kožinka. Je v podstate jediný huslový pedagóg, ktorý na Slovensku vydal systematickú huslovú metodiku. Mojou úlohou je práve aktualizovať terminológiu, niektorú zastaralú štilizáciu a skontrolovať pramenný materiál. Svoju kondíciu si však musím udržiavať aj ako človek, preto veľmi rád sa venujem domácemu posilňovaniu a každodennému cvičeniu. A jedno z mojich obľúbených športových aktivít je beh. Chcel by som vám odporučiť knihu Haruki Murakami O čom hovorím, keď hovorím o behaní, stránku stream.filharmonia.sk, na ktorej si môžete pozrieť nielen koncert, na ktorom som účinkoval, ale aj ďalšie koncerty
slovenských a zahraničných umelcov z blízkej aj dávnejšej histórie.